Tak teda vitajte na mojom kanáli. Dnes skejpujem moje najväčšie akvárium o objeme 324 litrov z Optivite skla. Základnú myšlienku a konštrukciu layoutu som dal dokopy v mojom dodžu. Drevo som nazbieral v lese, očistil vapkou a vypiekol v rúre. To zaručí, že zvyšná živica vystúpa do horných vrstiev a tým predĺží životnosť dreva. Na spájanie som použil dosť veľa rozličných spôsobov a metód, od lepenia či už silikónom alebo sekundovým lepidlom až po skrutkovanie. A poviem vám, že nie je nad skrutky, lebo narazíte na situáciu, kde tých styčných plôch je naozaj málo a skrutka zaručí veľmi pevný spoj. Ako ďalšie som použil kamene Seiru Stone, ktoré som natrel epoxidom. Tým získali inertné vlastnosti a podľa mňa krásne stmavy. Afragrok filtračný materiál som použil z dvoch dôvodov. Kusy sú oveľa väčšie, takže takto v pytlikoch zaručia oveľa väčšie prúdenie vody a tým aj prísun kyslíku filtračným baktériám. A po druhej cene je neporovnateľne nižšia ako pri podobných produktoch. Chihiro substrát som použil po prvýkrát vôbec. Trochu ma prekvapila prašnosť, ale momentálne po pár výmenách vody som s ním spokojný. Veľkosť granul aj farba je zhruba porovnateľná s ADA produktami. Testy vody som nerobil žiadne a ani sa nechystám. Nechám tomu voľný priebeh a budem sa riadiť rastlinami, ktoré sú nakoniec najlepší ukazovateľ. Pri tvorení hardscapeu sa riadím len zopár pravidlami, a to kvalitným vypracovaním samotného scapeu s dôrazom na detail a tiež výberom správneho materiálu. Dokáže to ušetriť veľa času, nervov a vrások na čele.
Dopredu som použil JBL Zanzibar Black, ktorý je dosť ľahký, z čoho mám dosť obavy, ale nič podobné som nenašiel, takže už je to tak, ako to je. Takto vyzerá po 2 týždňoch so zabehnutými médiami vo filtroch. Plánujem ešte dorobiť väčšie aj menšie detaily a samozrejme osadiť ho rastlinami. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa zasa pri ďalšom videu.